Čaute, nachádzame sa vo Vrohovskej štvoni, ja som vravel, že sa tu opäť vrátim a natočím ju úplne celú. Už tu mám aj svetlo, takže uvidíme, aké to bude veľké. Ja som tu bol pred pár rokmi a bolo to dosť veľké. Ale my sme tu už boli, ale to bolo strašne dávno. Tak viac ako 6 rokov dozadu 7. Je to tam aj sák, odsaky. Vrhovská štôlňa. Také dačo vo Vrhovej, nie? To majú byť chodby aj doprava, doľava. Jo, že som zabudol to, ten stabilizátor. Si... Jak sa to tu leskne? Droty, toto je? Aha, čo tu máme na tlavu? Dobre, to... Toto som si nevyčinil, hej. Ale treba na mňa, toto je asi... Mám nejakú zmenu, lebo väčšinou 90% videí mám. S nami. A tu na takto kopal? No, pozri. To si chodí ešte kopať, nie? Mm. Alebo to jaskynia, lebo to tak vyzerá, vidíš? Aha. Opýtam sa kresného. To je v jaskyni, takéto sú toto. Hej, asi toto, vidíš, tam sú stalagmity, tak asi preto. Aha. Bude to dača.
babetko. Aha, hej, sú tu stalagnaty pozri. Ukáž? Bude tu jaskyňa, pozri. Prečo som tu, vidíš? Musím sa tam dostať s kamerou. Aha. Takže to asi časom zatvoria, si myslím. Jaj, priateľka hovorí. Kde mojko, kde moja? Takže ono to je aj jaskyňa. Štvoľňa a zároveň aj jaskyňa, hej? Oni to zatvorili, hej. Čo som ho vidíš. Tak už sme vidíme. A to tu nie, tak nebolo také kopanie, aby sme tu boli 5 rokmi. Aj tam vidno také jaskyne. Fúha. Ďalšia odbočka. Trusu? Tak či mne to zapláhne, že zostyne to pierou. Hej, ale všade sú také betonové tete. Kvadre aj tu, tu pozrite, aký je ten veľký. Neskôr z toho bude jaskyňa. Ale čo sa tu ťažilo, vám povedať nevieme. Aspoň ja neviem. Tam sa robili vrty. Preskumné vrty. Si je, aký toto tunel aj tu. Taký také oblúkové. Tu dole voda. Ou, to je koľko veľa to sú. To ešte trošku pokračuje a tu je tiež taký oval betonový. Strach. A zase tie dve betonové na stenách. A tu je koniec tejto štvolny Hrhovskej. Takže sme na konci Hrhovskej štvolne. To je nejaká flaštička? Nie, to je toto, tam začo nejaké železa. Tak to je všetko z tejto Hrhovskej štvolne. Dúfajme, že video sa vám páčilo. A som rád, že ma odoberáte a pozeráte moje videá. Inakšie taká zaujímavosť. Zistili sme, že na Slovensku sú okolo 856 alebo 852 štvolní. Takže pokiaľ žijeme, navštívime všetky. Takže odteraz budem mať na môjom kanáli 852 videá zo štvolní. Takže sa máte na čo tešiť. Čaute.